Ahojte, tu je Luboš. No, za hodinu vyrážame s bratom na akciu 555. Je to testovací okruh okolo Botnického zálivu. Už sme ho išli s Mírom za 4 dní a teraz vlastne by sme chceli to isté zopakovať s Ioniq 6, tým, že vlastne odskúšame to rýchle nabíjanie. Medzičasom sa už aj sieť Ionity dostala na takú úroveň, že tam viac menej všetko okrem Poľska pokryté. Bude to veľmi náročné. Na stovky kilometrov máme len nejakú 20-minútovú prestávku. Startujeme v piatok 18. hodine, trajekt nám ide z Tallinnu 18:30 zajtra, takže máme čo robiť, aby sme to stihli. Celkovo je to náročné vypočítať, aby tam človek nečakal hodiny, ale ako vidíte, takto vstavené plánovanie si dáva nejaké préčkové stanice. Ja chcem ísť iba po Ionity. Ja viem presne, kde máme nabíjať. Vidie to na nejaké 4 nabíjania, kebyže ideme nejak na hranu a nabíjame dlho. Ale chcem optimalizovať nabíjacú krivku, tak budeme mať 5 nabíjaní s tým, že to posledné je tesne pred Tallinnom a nabijeme si tam na maximum, aby sme potom z trajektu vyrazili bez nejakých zdržiavačiek. Dobre, to je na teraz všetko, ideme sa pripraviť a štartujeme. Prejdeme si teraz celú trasu, aby ste vedeli, čo čakať, ak by ste sa náhodou niekedy so svojím elektromobilom vybrali do Škandinávie. Samozrejme nie v takomto extrémnom tempe. Zvolili sme si trasu cez Čechy, míňame akurát Ionity Ladna. Nabíjať nepotrebujeme, lebo sme vyrazili s 90% a optimalizujeme momentálne jazdu na čas, preto sme vynechali aj cestu cez D1, kde by sme mohli teraz dobiť na Ionity Dubnica. Najbližšie Ionity je až pri Lodz 100 km pred Varšavou. Momentálne sú vo výstavbe Ionity v Ostrave a potom na ceste do Varšavy. Nabíjať nám bude stačiť raz. Minuli sme akorát Brno, Olomouc a cez Ostravu ideme do Poľska. Držíme si maximálnu rýchlosť na diaľnici, respektíve o trochu rýchlejšie. Prekročili sme hranice Poľska a blížime sa k našej nabíjačke pri Belku. Nabíjanie spúšťam s kartou Hyundai MyCharge. Je tu zároveň McDonald's, takže si tu oddychneme, niečo zjeme. Toho oddychu veľa nebolo, lebo nabíjali sme za 19 minút. Pokračujeme ďalej po diaľniciach. Na diaľniciach v Poľsku je 140, v okolí veľkých miest, hlavne keď sú nejak rozbité cesty, tak sa rýchlosť upravuje. Cesta je pomerne rýchla, komfortná. Najbližšie nabíjanie je teda pri Loci a na Ionity. Momentálne šoferujem celú cestu ja, s tým, že brat tým, že vydrží dlhšie šoferovať v noci, tak jemu som prenechal v noci. Sme na ceste 5 hodín, nabíjame do maxima, lebo najbližšie Ionity je až v Litve, takže využijeme po ceste Greenway na čiastočné dobitie, preto sme chceli mať čo najviac nabité. Za 38 minút sme dobili až do 98%. Momentálne šoferujem Maroš, ja si idem pospať, aby som ho mohol potom prestriedať. Poliaci za posledné roky veľmi pokročili s diaľnicami. Diaľničná sieť je takmer celá hotová na priechod Suwałki do Litvy.
Približne v 10 hodinách prichádzame na koniec Poľska. V poslednom meste v Suwałki dobíjame na 140 km Greenway, ale iba 40%, lebo nás čaká za chvíľku v Litve nabíjanie v Kaunase na Ionity. Tu aj Greenway dosť pokročil, kedy si mal iba jedno káblové DC50, teraz už väčšinou majú dvojkáblové 140 kW stojany. Prešli sme hranice Litvy. V Litve je veľmi dobrá sieť štátnych nabíjačiek do 50 kW, ktoré sú bezplatné. Môžete si ich pozrieť cez aplikáciu PlugShare. Tie ale my nevyužívame, nakoľko nemáme čas. V Kaunase dobíjame na Ionity zase trochu viac, aby sme vlastne prešli celú Litvu a Lotyšsko. A najbližšie nabíjanie potom budeme mať v Estonsku. Čas prechodu Litvy a Lotyšska nám veľmi intenzívne pršalo, ale časovo nás to nejako veľmi nezdržalo. Poviem si niečo o plánovaní staníc, takže využívame sieť Ionity. Ako vidíte na mapke, tak už Pobaltie je veľmi dobre pokryté. Tie chýbajúce skoky vo Fínsku a Švédsku vieme s Ioniq 6 už preskočiť. Bežne sa nám stávalo, že sme preskakovali 2 až 3 Ionity, a to aj pri 80% nabití. Že dá sa povedať, že tá európska sieť dneska už veľmi dobre vykrytá. Jediná výhrada teda je k cene, že väčšinou operátori aj samotné Ionity má cenu nastavenú pomerne vysoko na 0,8 €. My ideme cez koncernovú kartu, ktorá má ešte výhodný paušal, kde je cena 0,3 € za kWh. Ale samozrejme tieto paušaly postupne miznú z trhu. Do budúcna by bolo treba nejak racionálnejšie upraviť ceny, lebo cena nad €0,5 za kWh v podstate prevyšuje cenu napríklad dízlu na diaľnici. Práve prechádzame z Litvy do Lotyšska. Dojazd je pomerne dosť solidný. Ako vidíte v itinerári vyššie, tak okolo 400 km sa dalo spraviť bez problémov v rámci toho Poľska a tam boli väčšinou diaľnice. Aby ste sa náhodou vybrali niekedy do Pobaltia na párťový výlet a nechcete používať sieť Ionity, tak v Litve máte tu sieť bezplatných nabíjačiek a v Lotyšsku a v Estonsku viete využiť napríklad lokálnych operátorov cez aplikácie e-moby a podobne. Operátorov si viete zistiť v aplikácii PlugShare, kliknúte na stanicu a potom si nainštalujete už iba ich aplikáciu. A Lotyšskom si ukončíme prvú časť, aby ste neboli zbytočne zahltení informáciami.